Ahojte, zdraví vás opäť Tonco, toto je 5. myslím video a dneska sa pozrieme ešte predtým, ako začnem hľadať ubytovanie na lety, vnútroštátne lety, ako som ich hľadal a na čo si dajme tomu pozor a aké sú ceny približne. Do Google, keď dáte Google Flights, tak jasné sponzorované odkazy Kiwi, k tomu sa dostaneme za chvíľku, ale tu je Google Flights, čo vlastne môžete pekne vyhľadať lety. Ja sa najskôr pozriem na itinerár, ako sme si ho teda dohodli už s kamarátom, s ktorým tam idem. Spomínal som predtým, že neodporúčam veľa letov a byť na jednom mieste len 3 dní. Dôvod je veľmi jednoduchý. Budete unavení a budete jednoducho rozlietaní. Radšej vidieť menej miest. Zvolte si naozaj len 3 destinácie a nepreháňajte to moc, pretože za tých 21 dní, alebo v našom prípade 17, my sme predtým boli úplne ináč nastavení, už bola aj ponorka, lebo jednoducho presun, záber je jeden deň, hej, vždycky celý, hej. Tak v tomto prípade sme si vlastne zvolili Bangkok, ako som spomínal, Phuket a Krabi. Na Koh Samui sa tentokrát nedostaneme, ale to nevadí, není to už také nutné, hej, ako predtým. Vy môžete namiesto Krabi dať, dajme tomu, Koh Samui alebo niečo, hej. Možno do 21 dní to tam zmestíte, ale my aj keď sa vlastne budeme vrácať z nejakej tej poslednej destinácie, chceli sme ešte v Bangkoku mať nejaký jeden deň a kúpiť nejaké suveníry a jednoducho si oddychnúť. Takže z Viedne do Bangkoku neriešim let, ten už je zakúpený. Späť let 22. z Bangkoku do Viedne tiež neriešim a vnútroštátne lety máme len 2. Z Bangkoku do Phuketu a z Krabi späť do Bangkoku. Z Phuketu na Krabi sa chceme dostať autom alebo trajektom, k tomu sa dostanem za chvíľu, ale teda ideme najskôr nájsť let, ktorý je z Bangkoku do Phuketu 9. decembra. Takže tu dám Bangkok. Opäť jedno, ktoré z týchto dvoch letisiek, obidve sú blízko seba, alebo teda relatívne blízko z tých oblastí, čo som spomínal. A je to jedno. Sice toto druhé, ten Don Mueang, či ak sa to volá, je menšie a asi lepšie orientovateľné. Toto má niekoľko podlaží tam, kde pristanete z Viedne pravdepodobne. Ale teraz to nejdem riešiť. Vyberiem hoci čo a dám tu samozrejme Phuket, všetky letiska, tam je len jedno. Odlet, tuto si zvolím len cestu tam, aby som tu mal len jeden filter a samozrejme vyberiem ten deň, to znamená 6, 7, 8 a 9. Chceme vlastne ísť. Tu je už nejaká predbežná cena, ale to ešte uvidíme, keď dám tuto vyhľadávať. Keď si tu dám vyhľadávať, tak mám tu rôzne ceny, sú tu nejaké spoločnosti, časy, treba si na toto dať pozor trošku, hej, ono je to trošku drahšie, ale nechcete tam prísť proste v noci, takže pravdepodobne tento let, ešte sú tam nejaké ďalšie, nie je to dobre zoradené, hej, že je to podľa času, je to podľa ceny, takže možno, že ešte tieto ďalšie firmy, my sme leteli cez AirAsia, trošku blbú aplikáciu to malo, lebo keď sme zadávali pasy, tak to tam nejako skákalo, sme mali nervy to vyplniť, ale nakoniec sa to podarilo. A čo bolo ešte zaujímavé, že na letisku nechceli screenshot, ale z tej aplikácie vidieť. Takže keď sme kupovali 3 lístky, jeden a chceli sme to mať každý v mobile, aby sme teda cez check-in zvlášť prechádzali, tak jednoducho od toho druhého hneď zastavili, že screenshot nemôže byť. Ja neviem prečo, ale jednoducho som musel ten jeden vrátiť a ukázať pre každých čiarový kód z aplikácie namiesto zo screenshotu, ktorý nám poslal na mail. Hej? Neviem prečo. Ale to je jedno, lebo vždycky bude zakupovať aj pre skupinu vlastne človek jeden a nebudete si to kupovať sami, hej, a potom sa mu rozdelíte. Sranda na tom je tá, že tu vidíte nejakú cenu a teraz vlastne keď tu prídem a zmením tu dospelých na 2 a na tomto sme sa my okašľali, že ja som takto pozeral lety, boli dostupné, lacné a tak ďalej a keď sme 4 dní popred chceli kúpiť nejakú letenku, tak zrazu nebola. Hej, to sa nám stalo a preto sme vlastne z Koh Samui museli letieť do Phuketu a z Phuketu na Bangkok, alebo teda neviem, alebo tak nejako, že museli sme ísť z Koh Samuiu do Chiang Mai, tak to bolo, z Koh Samuiu do Chiang Mai a potom z Chiang Mai do Bangkoku. My sme vôbec nechceli ísť do Chiang Mai, pretože sme to neplánovali, hej, nie, že by tam sme nechceli ísť, ale jednoducho mali sme viacero itinerárov a už by nám to nevyšlo a nechceli sme byť každé 3 dni a takto sme vlastne boli.
a to vlastne aj pokazilo celú tú trošku dovolenku, že to bolo hektické. Dobre, keď tu dám vlastne vyhľadať, tak cena zrazu je iná, že? Samozrejme, hej, lebo tam máte dvoch ľudí, aspoň tak by to malo byť, ale na to sa ešte pozrieme. Tie časy, hej, teraz sa to zmenilo a touto spoločnosťou sme napríklad naleteli, treba si pozrieť, hej, že či naozaj nejaká tá iná spoločnosť nie je zlá, ale jednoducho mne to je v podstate jedno, časy sú približne rovnaké, 1,5 hodina, takže aby ten čas nebol úplne hrozný, tak zvolím, ja neviem, napríklad toto tu, hej, to je úplne irelevantné, hej, o 17. 2 hodiny vopred, takže o 5. ešte budeme v Bangkoku chvíľu, takže pohoda. Tu keď si to rozkliknem, tu je, že vybrať let, takže idem tak, sú to dva cestujúci, hej, aby vás to nepomýlilo tá cena, malo by to byť tak a my sme to vtedy kúpali cez AirAsia a tu pozerám, že ešte cez Kiwi je to lacnejšie, hej, že ja som kupoval cez Kiwi v Portugalsku a nebol s tým problém, hej, všetko potvrdené a nebol to problém. Tu je fajn, keď vlastne nemáte tú podpalubnú patožinu, urobíte si check-in priamo v mobile a idete na security check. Takže tým pádom nemusíte vystať a hľadať niekde, kde vlastne sa máte odbaviť s tou batožinou. Preto opäť odporúčam cestovať len s ruksakom. Takže tuto keď dám si pokračovať, pretože keď to kliknete na tie ostatné, tak vás to redirektne na ich stránku a nie vždycky sa to tam vyplní tak, ako chcete. A táto AirAsia mala fakt, že katastrofálnu vtedy stránku. Teraz to vyzerá už trošku lepšie, predsa len je to pár mesiacov, ale je to v thajských batov, treba to prepočítavať. Hej, takže túto nejakým spôsobom delám 40, hej, ja neviem, toto vidíte nejakým spôsobom nejakú cenu. Hej, tak koľko to je matika, že nejakých, ale to bude asi na jedného človeka. Pravdepodobne, hej, no takže neviem, ale, a nie, for two guests. To je jedno, dajme tomu, pozriem si ten Kiwi. Treba si toto trošku naštudovať. Ja potom poviem cez čo som to kupoval neskôr. Jednoducho vybratý už let, je to z toho menšieho letiska na Phuket v čase 9.12. Vyplní sa meno, priezvisko, bla bla bla, informácie o tom človeku a vybavená vec. Toto sú príplatkové služby, hej, zahrnuté je. A tu by som ešte trošku povedal, že sú tu zaujímavé niekedy varianty. Niekedy tam je 7 kg a niekedy 5 kg. Takže vy dojdete do Bangkoku so 8 kilovým limitom, aspoň čo má Austrian Airlines. A tu vidíte nejaké 2 kg osobnej potreby, hej, čož nechápem, čo je, asi na sebe bunda, hej, alebo niečo také, hlavne, hej, keď tam je 33 stupňov. Tu sú nejaké vlastne aj zaznačené, že aké rozmery. Klasický ruksak, nikto to neriešil, hej, extrémne tú váhu, nikto to tam neprevážoval, ale môže sa stať, takže ja by som do tých 7 kg sa snažil zmestiť s tým batohom, aj keď pôjdete z Viedne a je tam limit 8. Ešte jedna taká zaujímavosť, a to som písal ticket na Austrian Airlines a oni majú strašne blbý support, formuláre moc dobre nechodia. Nejakým spôsobom mi stiahli peniaze a ešte tam mám blokáciu tú istú sumu na vlastne 2000 eur cca a neviem prečo, tak som im písal, že už mi bolo strhnuté, hej, teda nejakých tých 2000 eur za letenky, jedna stala 1035 cca alebo 36 a ešte tam mám blokáciu na tú istú sumu, hej, teda cez 2000 eur, takže neviem prečo, hej, ale to, ak bude problém, tak k tomu sa dostaneme, hej, pravdepodobne to vybavím, ale kebyže nie, tak urobím o to video, ale len taká zaujímavosť. No a to je celé, hej, ja mám mobile aplikáciu Kiwi a fungovala dobre, takže možno, že cez nich pôjdem. Prípadne si pozrieme ešte tieto ďalšie spoločnosti. To isté v podstate bude pre ten druhý let. Keď si len pozriem pre istotu, tak to bolo z Krabi do Bangkoku. Všetko sú to bezprestupové, hej, takže bez medzi pristátia, pretože nie sú také dlhé tie lety Krabi. Tam je tiež len jedno letisko, relatívne blízko, takže tuto len dám, ktorého to bolo 20. pre istotu to ešte čeknem, 19. Takže 19. hej, takže tuto dáme toto, tu je ešte dokonca cena, hej, niekto, my sme vtedy filtrovali ešte tak, že keď to bol nejaký lacnejší let, tak sme to volili ešte podľa toho. Ale ako vraj, my sme sa okašľali, pretože tu sme nevolili z začiatku túto dvoch ľudí, alebo my sme vtedy boli traja a letenky neboli, hej, takže ak idete ako skupina, treba si na to myslieť už vopred.
Ja by som odporúčal kúpiť ich vopred tie letenky, lebo potom budú drahšie. Nastali v podstate raz toľko, ako sme pozerali predtým. Hej, teda nejaké 3 týždne dopredu. Nevrajím, že to musíte kúpiť hneď, ale určite 3 týždne dopredu a to už je v podstate jedno, hej, keď to padne. Hej. Takže nie je to až taká suma oproti cene celého výletu. Tu je nejaká iná spoločnosť, tu nepoznám, ale dajme tomu, je to na to medzinárodné veľké letisko. Opäť je to jedno, ale lepšie sa orientuje pri týchto malých letov to Don Mueang, či ak sa to volá. Ale je to jedno, hej, ideme po cene teraz momentálne, takže vybrať let. Opäť cez Kiwi je to dokonca lacnejšie o euro. Pokračovať, pozrieme sa na to, že či to našlo. Ešte tie lety, hej, že kedy, 9.15, to je dosť také zavčasu, hej, možno, že si pozrieť tie lety trošku ďalej a späť asi. Možno dajme tomu tento let, hej, ale už to je cena trošku ďalej, hej. Treba si tu pozrieť, lebo ono to skáče, je to zoradené ináč podľa ceny, hej, takže tuto keď si pozriete, tak tento nie je ešte v pohode, podľa mňa, hej, keď príjete, tak ešte dostanete sa na hotel, tak o nejakej 10, dajme tomu. Alebo tento tu, hej, takže treba si pozrieť, ak riešite cenu, tak samozrejme tie, ktoré vám navolí tu, nevadí mi, hej, keď pôjdeme aj ráno, hej, lebo tam budeme mať vlastne zavčasu, teda dlho budeme na Krabi, niekoľko raz, 2, 3, 4, 5 a 6. deň vlastne pôjdeme preč a prvý deň prídeme, hej, takže máme 4 plné dni úplne v pohode a takto by som vám to tiež fakt naozaj odporúčal. Takže toto by boli lety, opäť, hej, teda takisto nejaké tie rozmery batožiny, tu je napríklad 7 kg, hej, batožina. Je to iné letisko, takže zase iné varianty. Možno, že to bude pre vás nejaké kľúčové, ale do tých 7 kg by som sa nebal, ale my sme leteli Air Asia, takže neviem to zaručiť, hej, pri všetkých tých spoločnostiach. My sme sa dohodli, že medzi Phuketom a Krabi nebudeme letieť, hej, lebo to je zbytočné. Myslím, že aj lietajú, ale je to úplne zbytočné, pretože autom sa dá takto pekne, hej, lebo tu máme vlastne Bangkok, tu je Phuket, a tu keď zozumiem, tu je Krabi, tu je niekde to letisko, niekde, presne neviem, tu niekde, tu, hej. Ale my vlastne pôjdeme, aby som to ešte raz dal, tu je Phuket, takto autom a tuto do Ao Nang pravdepodobne, lebo tuto sa nedostanete, tam musíte prejsť lodičkou takto, to je za 100 batov, myslím, že na jedného a to není problém, ale treba si dať pozor, hej, aby ste večer neprišli, hej, tak myslím si, že len do nejakého času, myslím, že do 5. hodiny. To je tiež taká zaujímavosť, ak by ste chceli teda bývať v Rayleigh, ako my pôjdeme, ale my pôjdeme, ako som povedal, autom, alebo sa dá ísť trajektom, ako som spomínal, ale problém bol ten, že, tu je Patong Beach, kde sme boli, a tá Bangla Road, a my sme vtedy museli prejsť takto autom, katastrofálne jazdia, minimálne tí lokálni, a tuto trajektom na Krabi, tu sú tie Maya Beach tu je Phi Phi Island a tu je Maya Bay z pláže, hej. Tam sa určite choďte pozrieť, ale to ešte vysvetlím neskôr, ktoré atrakcie stali za to, lebo sme boli aj tu v Národnom parku, ale k tomu sa dostanem neskôr. Takže autom zakúpite to priamo aj na hoteli, sme to kupovali my od tetušky, ktorá ponúkala výlety na tieto ostrovy, tak nám zajednala aj bus a sme boli sami v tom takom vane a za 2,5 hodiny sme to vlastne dali opačne z Krabi na Phuket, takže podľa mňa to isté bude. Takto, keď sme cestovali, tak kým pozvážal všetkých z hotelov a potom sme sa na trajekt nalodili, je to zážitok, lebo budete loďkou, ale pravdepodobne budete chodiť aj loďkou na tieto ostrovy alebo aspoň na niektoré z nich, tak loďkou nepotrebujete stále cestovať, ale tým trajektom to dokopy trvalo nejaké 4 hodiny, hej, lebo musí to pozbierať, kým sa tam dostane, kým sa trajekt odbaví, kým vás preveze a ešte keď to začne rozvážať tak ako nás, že najskôr to dalo na Rayleigh, potom na Tomsey, potom to dalo na Ao Nang a my sme boli až tu, niekde to kotvilo a my sme boli ubytovaní niekde, myslím, že volalo sa to Apple Resort niečo, Apple Day Resort tento. K tým sa ešte dostanem, ktoré by som odporučil, ktoré nie, ale aby vás nevyľakalo, keď pôjdete do Ao Nang, táto pláž není pekná a toto tu zdochol pes, aj keď sú tam nejaké, celé to centrum diania bolo tu.
Hej, v tom Aonang. A potom samozrejme Rayleigh, my pôjdeme bývať niekde tu, takže pre zmenu, aby sme to nemali to isté a zažiť trošku ten nočný život a tak ďalej tu, pretože tam sú taký Bob Marley štýl, hej, že pohodiaci, dobrá muzika, jedlo a taká kľudná, dajme tomu mladá lokalita, hej, kde sú väčšinou mladší, tuto sú väčšinou starší a to bolo fakt, že také európske by som povedal skôr štýlovo oproti Koh Samui alebo nejaký ten Phuket, že väčšinou tam boli naozaj, ja som ani nevedel, že nemyslel som si, že som ani v Thajsku, keď som to tam všetko videl, hej, že tam boli Rusi, Poliaci, Nemci, Slováci, Češi, všetko, hej, proste. A pomaly Thajsta som tam ani nevidel, iba v reštikách, hej. Takže takto budeme cestovať, tak by som odporúčal hľadať letenky medzi jednotlivými destináciami, teda vnútroštátne, nájsť si cez ten Google Travels, alebo teda Google Flights konkrétnu letenku, potom si buď porovnať tie ceny jednotlivých spoločností, vrajem, ja možno pôjdem cez to Kiwi, alebo mi to prišlo jednoduchšie a to je celé, hej. 7 kg batožina, fakt dať si na to limit, pokiaľ idete len s batuškom, hej. Takže asi toľko.